Ahojte ľudia, dneska sa budem pokúšať ukradnúť auta od najhorších po najlepších. Začíname na veľmi zlom aute. Postupne budeme kradnúť lepšie a lepšie. Takže s týmto ideme zobrať nejaké lepšie auto. A napríklad toto. No, tak ten mi utekol. Ale tam je dobrý. Tak, si takto pekne vystúpime. A tu máme ďalší úlovok. Poď sem. Máme ďalšie autíčko. To je o niečo lepšie ako to prvé. A ideme hľadať ešte lepšie auta. Musíme nájsť nejaké športiaky. Moje driving skilly nie sú moc dobré, takže budem búrať toto. Ne, idú poliši. Rýchlo, zoberieme lepšie auto. Máme ďalšie lepšie auto. Musíme sa otočiť a ísť do centra. Tam budú určite dobré auta. Musíme nájsť nejaké Lamba. Poďte fi. Oprčiť. Toto. Toto je úplne výborné. A ukážeme si maximálku tohto auta. Lebo je to nejaký driftiak. Takže to ideme napáliť plnou parou. Uí. Kamión sa nám zasekol tuto takto. To bol nejaký bug. Dobre, tak sa vrátime naspäť hľadať ešte lepšie auta. Čiže nechápem, či nejaké lepšie vôbec nájdeme. Tak si už nenájdeme lepšie a nabúram do smetiarov. A ešte zabijeme 2 ľudí a ukončíme videjko. Nech to. 2. Nie, stál. Toto je nesmrteľný človek. Ďalší. Poďme to tu pekne nabúrať. Bam. Moje auto je pekne krvavé. A uvidíme sa na ďalšom videu. Čaute.